2 roky žije priemerná rodina v dome, kde zažila množstvo nevysvetliteľných javov. Čudné zvuky, predmety pohybujúce sa samé od seba a strašidelný pocit, že ich niekto sleduje. Ich viedli k inštalácii bezpečnostných kamier po celom dome. Jednej noci jedna z kamier zachytila niečo skutočne desivé. Udalosť, ktorá sa odohrala v kuchyni a na prvý pohľad popiera logické vysvetlenie. V 18. sekunde tohto krátkeho záznamu môžeme byť svedkami znepokojujúcej anomálie. Len na krátky okamih sa v kuchyni objaví záhadná postava, zlovestná, tieňová prítomnosť, ktorá takmer okamžite zmizne z dohľadu kamery, nezanechávajúc po sebe žiadnu stopu. Bola to len optická ilúzia, alebo by to mohol byť dôkaz niečoho nadprirodzeného. Čo presne tento záznam zachytil? Známy youtuber Ian nás vezme na ďalšie mrazivé dobrodružstvo. Tentoraz na jedno z najstrašidelnejších miest v Iowe, Malvern Manor. Postavený v roku 1870 ako hostinec, budova bola neskôr premenená na zdravotnícke zariadenie a napokon sa stala domovom sociálnych služieb. Ako to už býva v takýchto inštitúciách, príbehy o zlom zaobchádzaní, zanedbávaní a zneužívaní sú až príliš bežné. V priebehu rokov zomrelo v jeho múroch viac ako 200 ľudí a dodnes sa hovorí, že ich nepokojní duchovia strašia v budove, zanechávajúc za sebou strašidelné zvuky, tieňové postavy a nevysvetliteľné javy. Zaujatý temnou minulosťou kaštieľa, Ian sa rozhodne vykonať samostatné vyšetrovanie. Netrvá dlho, kým nezačne zažívať nevysvetliteľné. Sú tu nejakí bývalí obyvatelia? Ešte stále tu bývaš? Haló, môj Bože, môj Bože, tam to bol niekto. Doriti, ja som doslova práve videl nejakú postavu vykúkať z tamtej izby. Vykúkla a pozerala sa priamo na mňa. Doriti, kto si? Práve som ťa videl. Môžeš znova vykúknuť? No dobre, vyzerá to tak, že je tam určite niekto, čo znamená, že sa tam musím ísť pozrieť. Jej, kto je tu, kto je tu? Práve som tu niekoho počul, mohli by ste dať o sebe vedieť? Čo to má byť? Čože? Žalúzie sa do čerta hýbu. Pane Bože, vidíš to, čo sa tu pre Boha deje? Ďakujem, nech ste ktokoľvek, naozaj viem, že ste teraz tu so mnou, mohli by ste mi povedať, kto ste, naozaj by som to chcel vedieť, ste tu miestni? Bol toto kedysi tvoj domov? Pre Boha živého! Práve to urobilo znova. Tieto zasrané žalúzie sa stále hýbu sami od seba. Ako si to vysvetlíš? What nás, Rina? Chcem si rýchlo ohmatať toto okno. Cítiť tu nejaký prievan. Nič necítim. Vonku je aj tak úplné bezvetrie. Nefúka vietor. Neviem, čo si počať. Nič mi nenapadá. Na tomto mieste je vážna paranormálna aktivita. Keď kráčal po slabo osvetlenej chodbe, Ian si všimol tieňovú postavu, ktorá na ňo pozerala z vedľajšej izby. Okamžite sa k nej vydal, no po vstupe nenašiel nič, len prázdny tichý priestor. O pár sekúnd neskôr sa záclony na okne začnú same hýbať, ako by ich manipulovala neviditeľná prítomnosť. O chvíľu neskôr sa znova pohnú, čo potvrdzuje, že sa tam niečo neviditeľné skrýva. Zaujatý Ian opustí miestnosť a pokračuje v prieskume, čo skoro narazí na ďalšiu oblasť, kde je starý invalidný vozík. Cítiac prítomnosť duchov, rozhodne sa použiť K2 meter na pokus o komunikáciu. Idem ti položiť tento prístroj na tvoj invalidný vozík, dobre? Len ho tam takto umiestním. Ak si tu so mnou v tejto miestnosti, mohol by si prosím vypnúť ten prístroj?
Wow, tak tu si. Ďakujem. Ľudia, naskakujú mi zimomriavky po celých rukách. Grace, sedíš v tomto vozíku práve teraz? Ešte predtým, než som dokončil. Grace, vidíš ma práve teraz? Ak áno, dotkni sa zeleného svetla. Wow, áno, ďakujem. Toto bude znieť možno naozaj zvláštne, ale teraz ťa vôbec nevidím. Nevidím ťa vôbec, Grace. Si vedomá, že si prešla na druhú stranu? Môj Bože, ja som práve počul nejaký hlas. Grace, bola si to ty, čo som práve počul? Z toho mi prebehli zimomriavky po chrbte. Počujem jej hlas. Jej hlas počujem niekde tu vnútri. Je to len veľmi slabý šepot, ale určite ho počujem. Grace, čo máš na mysli, keď hovoríš, že ťa diabol prenasleduje? Kto je diabol? To bol naozaj hlboký hlas. Pre Boha živého! To bolo naozaj strašné. No tak už, Ian. Daj sa dokopy. Si to ty, ten diabol, ktorý ju prenasleduje? Čo to? Nie, prestaň. Už od úplne prvej otázky. K2 meter začína okamžite reagovať. Bliká úplne nepravidelne, ako by sa nejaké neviditeľné entity snažili s nami komunikovať. Ako vyšetrovanie pokračuje ďalej, energia v celej miestnosti je čoraz ťažšia a hustejšia. Zrazu, namiesto toho, aby reagoval K2 meter, beztelesné hlasy sa začnú ozývať priestorom. Šepoty rýchlo zosilnejú, stávajú sa čoraz hrozivejšími a takmer démonickými. Potom, bez varovania, sa invalidný vozík pohne úplne sám. V šoku Ian sa rozhodne odísť z miestnosti a pokračovať v pátraní inde v sídle. Fúha. Práve som tu zbadal a nejaké svetlo. Je to ako nejaká žiariaca guľa svetla. Práve preletela okolo tvojho zrkadla. Stojíš tam náhodou pri zrkadle. Myslím, že som ťa práve videl. Pokúsim sa nafotiť kopu fotiek. Rebeka, si naozaj tu so mnou? Neviem, či si zo mňa moje oči nerobia žarty, ale stále tam niečo vidím v zrkadle. Nemusíš sa hanbiť, dobre? Páni, to bola ďalšia anomália. Bože môj, bolo to ako v zrkadle. Pozeráš sa teraz do svojho zrkadla, Rebeka? Pane Bože, zrazu je tu zima, naskakuje mi husia koža po celom tele. Čo to bolo? Čo to bolo? Preboha! Môj Bože, ona sa na mňa preboha pozrela cez to zrkadlo. Videl som jej tvár práve teraz. Počase svojho prieskumu sa Ian zastaví pred starým, zaprášeným zrkadlom. Najprv si všimne len slabé svetelné anomálie, no potom sa objaví niečo oveľa znepokojujúcejšie. Ženská tvár. Po vylepšení záberov je jej prízračný prejav ešte zreteľnejší. Kto bola? Mohla by to byť bývalá pacientka, ktorej duch zostal uväznený v Malvern Manor? Napriek všetkému, čo videl, Ian je odhodlaný pokračovať. Ja sa nebojím. Takže, ak sa na mňa vrhneš, len aby si vedel, že nebudem utekať, tam je jeho izbom. Teda, aspoň si myslím, že je to jeho izba, izba číslo 2. Tam ten pometený pacient naháňal sestričky a preto si myslia, že by to mohol byť on. Prichádza k tvojej izbe, dobre? Nech vás to neznepokojuje. Čo je tu? Čo to tam je? Stále počujem, ako by sa tam niečo hýbalo. Ja ťa tam počujem. Jasne ťa počujem, že si tam dnu. No tak, poď už von.
Ó môj Bože, tie dvere sa práve len tak pootvorili. No tak, Ian, proste k ním choď. Haló? Kto je v tejto miestnosti? Táto miestnosť je zamknutá. Vôbec sa tam nemôžem dostať. Prečo by ju zamykali? Aby ich tam udržali? Možno sa pozriem cez tú škáru dverí. Haló? Je tu niekto vo vnútri? Znelo to len ako dých. Znelo to len ako dých. Ó, môj Bože. Ó, môj Bože, ó, môj Bože, ó, Doriti, to tak strašne bolelo. Ó, Bože, dostaňte ma odtiaľto. Ó, cítil som, ako mi niečo privalilo dvere. Kriste, Pane. Neviem, koľko tohto ešte dám. To ide za mnou! Ó Bože, ó Bože, ó Bože, ó Bože, ó Bože, ó... Doriti, Doriti, ach. Vypadnem odtiaľto. Na dnes už naozaj končím. Toto už nevydržím. Už to nevydržím. Keď Ian kráča chodbou, priťahuje ho izba číslo 2. Dvere sa správajú nevyspytateľne, otvárajú sa a zatvárajú, ako by ho lákali dnu. Zvnútra počuť zvláštne zvuky, šepot, kroky a nevysvetliteľné šuchotavé zvuky. Potom sa zrazu na stene objaví tieňová postava, ktorá sa pohybuje smerom k Ianovi. V tejto chvíli už skúsený paranormálny vyšetrovateľ videl dosť. Rozhodne sa ukončiť svoje vyšetrovanie a opustiť budovu. Čo presne sa stalo tú noc? Bola tvár v zrkadle skutočným zjavením, alebo len hrou svetla? A čo ten záhadný tieň? Bola to entita, ktorá sa snažila nadviazať kontakt, alebo niečo oveľa zlovesnejšie? Malvern Manor v sebe ukrýva viac otázok ako odpovedí. John je veľmi nadšený maliar, ktorý je skutočne zanietený pre umenie. Na jeho online kanáli môžeme nájsť stovky záznamov z jeho maliarských sedení, kde otvorene zdieľa svoje myšlienky a umelecké diela so širokým okruhom divákov. Avšak počas jedného z jeho videí sa stalo niečo, čo dlho zostane v pamäti Johna a jeho divákov. Viete, asi 100 Morris menov si povie: aha, Morris tancujú. Zastavia sa, dajú si pivo, sedia na dedinskej tráve a v tomto čase je celá dedina plná ľudí, ktorí sledujú tých v kostýmoch Morris tancujúcich a očakávajú, že začneme tancovať a podobne. Takže naši rodičia si očividne pomysleli, pauze, Bože, musíme niečo urobiť, pauze, pretože veď celá dedina plná ľudí očakávala Morris tance, pauze, takže sme si pomysleli, že to pre nich urobíme. Pauze. A nikto z nás nikdy v živote Morris tance netancoval. Pauze. Tak sme začali, viete, mávať vreckovkami, nahrávať a ísť. My sme mali všetko, čo to tam prechádzalo cez záber kamery? Ako nejaký prekliatý duch, či čo? Čo to do pekla bolo? To bolo ako z najstrašidelnejšieho miesta. Každopádne, áno, prízračná postava, len neviem, či to zachytilo. Ale každopádne, to je teraz môj tok myšlienok. Počas diskusie o jednom z jeho obrazov sa vedľa Johna objavila záhadná biela sférická anomália, pohybujúca sa vzduchom, predtým, než po niekoľkých sekundách náhle zmizla. Sám John bol týmto javom zaskočený, žartoval, že to bol duch a pokračoval v diskusii o svojom diele bez toho, aby sa incidentu príliš dlho venoval. Bola toto jedna z najdôveryhodnejších nahrávok paranormálnej aktivity? Alebo máte iné teórie o tom, čo sa mohlo stať? Jermaine je ďalší lovec duchov z Južnej Ameriky, ktorý často blúdi strašidelnými cintorínmi a opustenými budovami v Argentíne. Tentoraz počas návštevy cintorína narazil na Ouija dosku a rozhodol sa ju vziať so sebou. Toto rozhodnutie by malo tragické následky. Priatelia, veľmi sa ospravedlňujem. Už naozaj musím ísť. Naozaj sa ospravedlňujem. Priatelia, naozaj ma to mrzí, ale takéto príležitosti sa naskytnú len raz za 1000 rokov. Myslím si.
Germain sa ponáhľal zbaliť dosku a rýchlo hľadal východ z cintorína. Keď prechádzal okolo mauzólea, zaznamenal záhadnú tmavú postavu stojacu nehybne v jednej z chodieb. Kvôli noci a jeho rýchlemu tempu si ju nevšimol a pokračoval ďalej. Až neskôr jeho diváci v komentároch upozornili na prítomnosť postavy, viditeľnej hneď potom, ako vzal dosku. O pár dní neskôr sa stalo niečo znepokojujúce. O 3:30 ráno stála pred Germainovým domom postava v kapucni, ktorej silueta sa zhodovala s tou, ktorú zachytili na cintoríne. Kto je táto postava a čo robí pred jeho domom? Žiada si snáď Ouija tabuľku naspäť. Ponoríme sa teraz do jedného z mnohých vlákien na Reddite, kde si používatelia navzájom zdieľajú svoje desivé paranormálne zážitky. Jeden používateľ nám rozpovie obzvlášť mrazivý príbeh o niečom, čo objavil na TikToku. Tvrdí, že videl zlomyselnú entitu, ktorá sa snažila prevziať kontrolu nad malým dieťaťom. Hej, môžeš sa so mnou hrať? Jasné. Budem sa s tebou hrať. Poď sem. Chcem, aby si sa so mnou hral. Bowling, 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 bowling. Vo videu sa malé dievčatko hrá s bábikou na posteli, keď si zrazu všimne zvláštne svetlo vyžarujúce spod nej. Zvedavo sa zohne, aby sa pozrela. Nečakane ju nejaká sila stiahne pod posteľ, kde zmizne a vzduchom sa ozve desivý výkrik. O chvíľu neskôr príde matka a zachráni svoju dcéru z nebezpečenstva. Takže som dostával veľa otázok. Ľudia sa ma pýtali, boli ste v izbe? Pozreli ste sa pod posteľou? Nie, neurobili sme to. Počas posledných 2 dní sme sa vôbec nezdržiavali v tej miestnosti. Musím priznať, že sme mali trochu strach. Nemal by som sa takto báť práve teraz.
O pár dní neskôr, po záplave komentárov, sa žena rozhodne skontrolovať, čo sa skrýva pod posteľou jej céry. Keď sa pozrie, uvidí tam ležať dieťa, pravdepodobne svoju dcéru. Avšak veci naberú zvláštny spád. V čase nahrávania bola žena doma sama a nebola to jej dcéra. Je to skutočný duch, alebo sme boli všetci oklamaní?